odborov silových rezortov a ja som skutočne nesmierne rád, že s vojakmi, policajtami a ostatnými príslušníkmi bezpečnostných zložiek dnes sme strávili aj spoločnú omšu, ale zároveň sme mohli tu aj takýmto spôsobom podporiť tú ústrednú tému, ktorá vždy na týchto púťach je a tento rok je ústrednou témou Hľadaj mier a usiluj sa oň. Ja som veľmi rád, že po roku nás pustili na svojom predtímnosťou aj pani ministrinka, pani obrany, tým aj pred ostatnými delegáciami dávajú najavo, že pri tej smutnej to bude určitý vážny význam.